Dámy a páni, pozdravujeme do Čieha na Slovensko. Mám tu Jánok Šíkovskú družinu, ako ich už nazývam, od Popradu. Sú už takí spokojní, už aj na telefón kúkajú, už sa tak prebrali, ale zapršalo nám. Museli sme obmeniť Miami City Tour, že sme nevyhodili. Nahradili sme Little Havanu z Hard Rock Cafe, takže len taký malý záber. Americký hamburger nemohli sme vynechať. Taký malý záber, I'm right with you. Sme nemohli vynechať a vrátime sa do Little Havany, potom dáme si kávičku, potom tu si dáme len amerického hamburgera s družinou z Popradu. Tak čaute, môžeme aj zakývať, konečne už to niekto má nejakú úroveň. Čaute.